Program k Medzinárodnému dňu detí bol spojený s Vanadu festivalom a podujatím Jojka s vami. Nechýbala ale ani tradičná cesta rozprávkovým lesom so športovými aj vedomostnými úlohami. Na hlavnej ulici sa prezentovali športovci a kluby, no a v pravidelných živých vstupoch bola prezentovaná história, kultúra a iné zaujímavosti o Myjave. Konala sa autogramiáda hercov a moderátorov a tanečné vystúpenia. Oficiálne bolo otvorené nové vysokošpecializované zariadenie venujúce sa problematike autizmu, ktorého zriaďovateľom je regionálny úrad školskej správy v Trenčíne. Jeho pôsobnosť je celoslovenská a služby sú poskytované bezplatne. K dispozícii sú tu špeciálni pedagógovia, psychológovia i logopéd. Diagnostikujú a pracujú s deťmi od narodenia až po mládež končiacu prípravu na povolanie. V kultúrnom dome sa konala výstava 7 architektonických návrhov na 9-hektárovú lokalitu územia autobusovej stanice na Novomestskej ulici a priľahlých plôch pod názvom Nová Myjava. Porota, zložená z členov Slovenskej architektonickej komory a pracovníka odboru cestnej dopravy, sa jednohlasne zhodla na víťazovi. Stal sa ním návrh spoločnosti Alexi & Alexi z Bratislavy. Ženy Spartaka Myjava nastúpili na svoj posledný zápas sezóny so svojím najväčším rivalom bratislavským Slovanom s vedomím, že titul im už neujde. Získali ho po druhýkrát a po druhýkrát tak mohli nad hlavu zdvihnúť najcennejšiu trofej na Slovensku. Majsterský titul si vybojovali potom, ako z 26 zápasov 23 vyhrali, uhrali 2 remízy a iba raz prehrali. Pred druhým Slovanom získali 12-bodový náskok. Napriek počasiu, ktoré minulý rok potrápilo organizátorov, bol 63. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu znova úspešný. Okrem domácich a slovenských súborov, pódium amfiteátra v Trnovcoch patrilo súboru z Čiech, Korejskej republiky, Nepálu, Bosny a Hercegoviny. Cenu v kategórii organizačný pracovník si odniesol Pavel Halabrín, v kategórii programový pracovník Jarmila Švandová. Cenu medzinárodnej organizácie CIOF, striebornú plaketu za rozvoj Medzinárodného folklórneho festivalu Myjava, ako druhý človek na Slovensku získala predsedníčka programovej rady Viera Feriancová. Tradícia mladých hasičov na Myjave vznikla založením krúžku v roku 2019. Po nečakanom odchode jeho zakladateľa Karola Godharda sa jeho dcéra rozhodla prevziať po ňom štafetu. Krúžok tak nielenže pokračuje, ale rozrastá sa aj základňa a malí hasiči žnú jeden úspech za druhým. V minulom roku si sily zmerali aj v prvom ročníku memoriálu Karola Godharda. Gymnazisti sa pred maturitnou skúškou lúčili so svojimi spolužiakmi a učiteľmi slávnostnou akadémiou. 5. B, 4. A a oktáva ukázala vo svojich videoprezentáciách nielen kus svojho študentského života, ale aj zmysel pre humor. 57 maturantov strednej priemyselnej školy si prevzalo doklad o ukončení štúdia. Zvlášť riaditeľ školy ocenil 7 študentov, ktorí počas rokov dosahovali výborné výsledky a reprezentovali školu na mnohých súťažiach. Hráči A mužstva Spartaka Myjava začali 23. júna s letnou prípravou na nový ročník 2. futbalovej ligy pod vedením Ladislava Hudeca, ktorý sa ako kormidelník futbalového tímu na Kopanice vrátil už po tretí krát.